Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milé deti, mladí priatelia, bratia a sestry, máme slávnosť apoštolov Petra a Pavla. Omši pamätáte na nášho zosnulého brata Štefana, ale aj na celú farnosť a aj na tých, ktorí tento chrám budovali. Niektorí ešte žijú, niektorí sa toho nedožili, tešia sa v nebi a spolu aj s Petrom a Pavlom, takže určite viem, že keď sa stával ten kostol, tak tí ľudia tu tak spolu žili. Mnohí na to spomínajú, hovoria rôzne príhody a to je dobré. Tak by som chcel, aj tieto dni sa ukazujú veľmi pekne, už od štvrtku vidím, že naozaj to tu žije a chcem tak na začiatku poďakovať všetkým, ktorí sa o to pričinili. Tak som rád, máte nejaké tie výstavy, hasiči, to je to, vy ste vždy po ruke, motivujete mladých, vidím tu aj folklór, dokonca aj deti vítam, ktoré budete spievať. Futbalisti, tam myslím, dorazia o štvrtú ligu, že? Hosťou svätých Petra a Pavla pripravil si nám veľkú a svätú radosť. Daj prosíme, aby tvoja cirkev vo všetkom nasledovala učenie apoštolov, od ktorých prijala základ viery. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh, a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. A v miestnosti zažiarilo svetlo. Udrel Petra do boku, zobudil ho a povedal: Vstaň rýchlo. A reťaze mu spadli z rúk. Anjel mu povedal: Opáš sa a obuj si sandále. Všimnite si, pokiaľ Izrael uznal svoju pokoru, že Pán je jeden a oni idú za ním, stal sa silný národ. Pokiaľ apoštoli uznali, že bez toho Ježiša nezmôžu nič, že sa nemôžu spoliehať na svoje vlastné sily, stali sa silnými skutočnosti. A pokiaľ človek príjma aj údery od Boha,